Dnes si spolu s EFT ťukaním trošku uľavíme od fyzickej a psychickej vyčerpanosti, keď je toho na nás už príliš veľa, či už v práci alebo celkovo v živote. Tak si poďte so mnou zaťukať. Aj keď som už úplne vyčerpaná z práce a je toho na mňa príliš veľa, príjmam sa taká, aká som. A otváram sa možnosti nájsť pokoj a rovnováhu. Aj keď som už úplne vyčerpaná z práce a je toho na mňa príliš veľa, príjmam sa taká, aká som a otváram sa možnosti nájsť pokoj a rovnováhu. Aj keď som už úplne vyčerpaná z práce a je toho na mňa príliš veľa, príjmam sa taká, aká som a otváram sa možnosti nájsť pokoj a rovnováhu. Je toho na mňa strašne veľa. Cítim sa vyčerpaná fyzicky aj psychicky. Mám pocit, že to už nezvládam. Som unavená a preťažená. Neviem, ako ďalej, je toho priveľa. Cítim tlak a stres, ktorý sa vo mne hromadí. Chcem si dopriať oddych, ale nemôžem si ho dovoliť. Napriek tejto únave si dovolujem na chvíľu spomaliť. Dovolujem si uvoľniť napätie a načerpať novú silu. Viem, že aj malý oddych mi môže pomôcť. Zaslúžim si pokoj a rovnováhu. Dovolujem si uvoľniť sa a viem, že je to pre mňa bezpečné. Nádych, výdych. Dajte si toľko koliečok tohto ťukania, koľko potrebujete. A potom mi napíšte, ako sa cítite.